Ahojte, moje meno je Nika Kika a ja vás vítam u ďalšieho videa s názvom Five Nights at Freddy's. Dneska budeme pokračovať v ďalšej noci a proste dúfam, že sa vám to podarí a že sa nám to podarí ako vždycky. Poďme do toho. V tretej noci sa nám bude pohybovať už aj Freddy. Len dúfam, že nie. Ale nám číka, výborne. Tu je, dobre. Všetko v poriadku. V pohode. Vypočujeme si fungov. Už zmizla, číka. V pohode zatiaľ. Čika je tu. Ale zajac s Freddym sú stále tam. Tu je. Tak to nám pošlo chodiť. Dobre, Čika je v kuchyni. Zajac s Freddym sú na pódiu. Čakaj, stále v kuchyni, zľakla som sa, že už niekam zmizla. Tiež som vám chcela, nie je to nič také zaujímavé, ale ako si môžete všimnúť v tejto kamere, tam máme nejaké ja neviem, proste sú to nejaké pravidlá, čo nám napísal nejaký riaditeľ či čo. A je tam napísané: neutekajte, nešvite tu. Pardon, nechala som sa. Zase pardon. Číka už je pri kamere, ale už zmizla. Už sa smejí Freddy. A jasná vec, že Freddy nám... A tu je. Počkaj. A číkaš sa do kuchyne, dobre. A zajac už sa pohol. Nie, tu je Čika. A už sa nám sekajú. Kamery. Máme 29% baterky a 4 hodín ráno. Kondička. Tam je Čika. Pony je tu. Foxy už vykúka. Nie Freddy. Zabudla som presne na tie pravidlá tu. Je tam napísané: neutekajte, nešpinte, nebo niečo také, don't yell. Potom nekričte. Neviem, keďže to je jasné. Nekričte. Potom je tu veľmi vtipné pravidlo, že neserte na podlahu. Neviem, kto by sral na podlahu, ale nevadí. A vypol sa nám kamery, teraz nevidím. Tam je. Zatvor dvere.
sa stalo? Yes! 6 hodín ráno. 6:00. Otvárame pizzériu. A 4. noc, výborne. No. V 4. noci... No. Chcela som vám len povedať jednu zaujímavú vec, že už na 4. noc nepôjdeme. Lebo už Five Nights at Freddy's nebudem hrať, ale budem hrať už Slendermana. Pôjdeme na novú... No. Pôjdeme na novú časť. Už nepôjdeme na Five Nights at Freddy's, ale na Slendermana. No. Takže v ďalšom videu nečakajte odo mňa, že bude Five Nights at Freddy's. Bude Slenderman. No. Asi nejak tak som vám to chcela povedať. No. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like alebo odber, keď sa vám páčia moje videá, že mám v tým pokračovať. No, už sa nám smeje Freddy. Vidíte, aj on vám kýve na... No, už nás aj vystrašil Foxy, výborne. No toto som chcela. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že, no, nie som nejaký dobrá vtipkárka, že ste sa nad týmto videom zasmiali, ale, no, ak sa tešíte na Slendermana, tak dajte like, odber, no. A pekný komentár, ak ho ešte ste mi nenapísali, lebo môjmu kamarátovi youtuberovi už píšu komentáre, aj keď je prvý na YouTube. Tak, dúfam, že aj mi nedáte, lebo fakt som sa urazila, keď som ja nedostala. Ale nič, v pohode. Ale fakt potešilo by ma to. No. Znovu dúfam, že sa vám to páčilo. Dajte like, odber. A uvidíme sa u ďalšieho videa s našim kamarátom Slendermanom. Ahojte!